Počúvate Kefan, ovšem ak ste na internete a máte natúkané www.radio.sk, ak máte nejakých kamarátov a chcete ich potešiť, tak povedzte im, nech si aj oni natúkajú túto adresu a nech počúvajú, pretože máme ešte veľmi veľa zaujímavých otázok na našho hostia Nikol Komorovú, ktorá sa zúčastnila Farmy Dvojky. A samozrejme, že tu máme aj sestru jedného účinkujúceho, ktorý je Adam, ktorý sa tam zblížil s Niko a tá sestrička príde na paškál o 15 minút, takže máte sa na čo tešiť. Ďalšia krásna dáma, 21 rokov, najkrajšia, veľmi pekná, fakt akože nepodobá sa našťastie na brata, to je parádička. Ale ako som už slúbil, mám na teba zopár otázočiek, ako si sa dostala do tej farmy, keď som sa ja chcel zúčastniť, čo musím ako prvé spraviť, keď sa chcem zúčastniť, tak prihlásila na internete, v podstate som vyplnila. Takže na internete kolovala taká nejaká výzva, že Farma Dvojka sa štartuje, na ktorých stránkach, na Markíze? Na Markíze. Takže ty chodievaš občas na Markízu stránku. Okrem tých pornostránok, čo sleduješ. No a neviem, ako sa k tomu dostala, bože Farma, dala som si prílašku, poslala a samozrejme zavolala, nech prídem a... A nebolo to, že hľadala si robotu a vyhodilo tiež Farma? Nie, nie. Čaká, som sa začala vzťah na Farme a bolo to písané, že vrej niekoho mámu. A mala si frajera vtedy, keď si išla na tú firmu? Keď som išla na Farmu, tak som nemala nikoho, ja som to ukončila pred Farmou. To bol ten siedmy frajer a s tým si koľko to bylo spolu? Krát. To len tak na chvíľočku. A čo ti na ňom vadilo? Čo mi na ňom vadilo? Polohy rôzne a... Takže vám nebola zima. Pozrieme si to. No, vidíš, na budúce tam, keď pôjdeš o také reality show, vybuduješ si takú zoslami taký bunker a tam si to môže robiť. Bolo to iba raz, jeden sexik si tam zažila, alebo ste si to zopakovali ešte párkrát? Zopakovali. Koľkokrát ste tam sexali v tom senníku? No v senníku raz a potom dvakrát. Vonku veľmi? V teréne? Medzi ostatnými. A oni spali alebo? Spali, no. Alebo ste si mysleli, že ste... Myslela som, tak neviem.